Ciao, všetci, tu Demne Pixel. Momentálne špekujem, že kde som dal pickaxe. Že by tu? Nie. Dobre, ja tu podhádzujem niektoré veci. Kvôli tomu, že mám toho nejak veľa. Dobre. Mohol by som mať náhradný armor. To by bol veľmi dobrý nápad. Raz, dva. Dobre, takže toho tu potrebujeme prebudiť a spojiť ho s ostatnými. A potom nejakým spôsobom ho premiesniť. No, poďme na to. Problém je stade ho dostať tu. Dobre, to som si nevšimol. Som si zobrať. No prosím, spoj sa. Akože nič. Tamto sa neaktivoval. No, poďme prebudiť toto. No, už to je lepšie. Tak to nevyšlo. Musím to všetko zaktivovať. Vážne. No, ale skláta sa to. Kde mám pickaxe? Ešte raz. Trošku zjem. No poď. Prosím, poď. Dobre, a posledná časť. Nie, teraz ma nie nás. Vážne. Počkaj, tu poď. No poď. A ešte raz. Jak je možné, že tak rýchlo to ničí sa? Finále. Bye bye. Prečo som si nedal lepší armor? Ale zarobil som. Dobre, takže mal by byť na tom druhom ostrove. A keď budeme na neho pripravení, tak po neho pojedeme.
Už by mohol by som byť na neho pripravený pomaly. Dobre, toto zoberiem. Toto a kde som nechal backpack? Tu je. Ešte ďalší iron. Koľko som tu nechal? Tam minul som poriadne veľa. Ja som to zabudol zbierať cestou. A tu čižmu som našiel a neviem čo s ňou. Jeden, dva. Aspoň vidno, kde som to prenášal. No, takže... O, počkať. No, to bolo veľmi tesne. Zabudol som si dážnik. Dám ti toto. Už to aj tak mu nepoužijem. Kde sme? Fú, poriadne ďaleko. Teleportujeme sa? Prečo nie? Počkaj, máš niečo? Nič. Ich keď tam bol ten grab. Dobre, toto dáme tu. Hembed mám pripravený, len potrebujeme viac jedla. Tak, skúsme navariť. Filler. Tak, tak. Cook. Z tých ostatných vecí ani nepotrebujem nič. Moment, nemáme meso. Či? Nie, nezobral som žiadne. Počkať peniaze. Toto... Už vidím problém ďalší. Dobre, toto dáme tu. Vypneme. Dobre, poďme nakúpiť meso. No, toto je dobré. To je na vajíčka. Kokos. Nič moc. A nechcem toto kupovať. Počkať, ja ti dám teraz toto. Aj toto. Dobre, kúpim to. Koľko mám zaplatiť až? No, toto som chcel. Banana. Dobre, toto tebe. Vajce, zelenina, meso, fior. Vajce, toto, zelenina, meso. Tak, tak,
A toto upečieme. Rovno to môžeme aj urobiť. Teraz je to 3 hold. A teraz by to malo byť 20. Dobre, nemám zeleninu. Takže ešte jedno, niečo potrebujem kúpiť. Dobre. Ne, toto je lacné. Dobre, toto. A toto. Dobre, toto peniaze dáme tu. A tu. Dobre, raz, dva, tri, štyri. Armor, raz, dva. Vytvoríme hober. Môžeme aj vytvoriť. Máme dosť veľa. Smelt. Jakže to nemôžem zobrať? Tak. OK. Toto dám tebe. Kúpime ešte... A nič. Zdá sa mi, že som pripravený. Môžeme to skúsiť. Tak, poďme na to. No, tak poďme. Pomaly sa tam dostaneme. Máme hembet. Čiže, počka, toto máme 44. Čiže hembet by bol lepší. Iné healing, zase mi, že toto zatiaľ mi bude stačiť. Vidím, že bude problém humid season. To humid season, ešte 2 dní. Čiže viac menej to musíme teraz vyriešiť. Počkať, dole. Doprava. Dobre, viac menej tu to doriešime, teba tu musím nechať. Čiže mne pavičku si nechám, mačetu mi netreba, sekeru mi netreba, toto mi netreba, toto mi netreba, toto mi treba, toto mi treba, nie, počkať, tak. Aj toto. Dobre. Takže ty tu ostaneš. A ja idem na to. Poďme. Teraz ma napadlo, že... Prečo by sme išli teraz... Keď je tma. Počkáme si do rána. Mal by tu byť. Dúfam, že tu je.
A nie wiem, či to teraz chcem zistiť. Poďme. Dobre. Trošku... sa bojím. Jak to dopadne. Koľko ešte? Chvíľka. A sranda začína. Dobre, už ho počujem. Dobre, takže potrebujeme normálne brnenie. A ideme na to. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.